katastrofa. Táto Dacia Duster, na tomto vozidle sme menili zadné ložiská. Počas jazdy ste mohli mať v aute štople, takto sú zadné ložiská. Tu menil kolega predné struny, spodné ramená, takisto spolujastová strana vzadu za šoférom už vymenil, má to takto nahodené, plus stabilizačnú tyčku v takomto stave je, čo musel aj odpíliť na spolujastovej strane, to ide zakladať. Stabilizačná tyčka, značka FAK, ak máš nejaký takýto problém, a prednú zadnú nápravu v katastrofálnom stave plus ložiska, kľudne nás môžeš kontaktovať. Sleduj nás na sociálnych sieťach aj Facebook Q-Service Pneumar. Dacia Duster dokončená, protokol od geometrie, tu sú staré veci, ramená, ložiska, gulové čapy, struny, tu je prasnutá struna, všetko transparentne, fotíme, kamerujeme, ukážeme zákazníkom.